Zdravím vás v ďalšom videu, s vami Adam. Zajtra mi dojde akurát Farming Simulator 25, tak si ho nainštalujem do počítaču. No a potom môžeme spolu hrať hry, potom môžem už natáčať vlastne aj Farming Simulator 22. Áno, on sa nečísal dlho. Nie dlho, ale že keď som si dal dole čiapku, tak už sa mi to roztápalo. Ako sa máte, ako ste prežili tie Vianoce? No, ja som ich tak prežil, že som dostal podstromček Lego, oblečenie a tak ďalej. A potom som ešte dostal tablet a mama mi ešte dneska kúpila aj Farming Simulator 25, aby som sa tešil a budeme to s týmto ovládačom hrať, s týmto a s touto myškou. No ja mám káblový ovládač, lebo nemám peniaze na druhý, tak som si musel tento zakúpiť. A neviem, čo vám poviem, zatiaľ ešte možno aj kamoš bude vo videu, tak sa vám ešte ozvem, ale zajtra, keď prídem asi zo školy, tak nejako. Tak dobre, čaute diváci, rád som vás poznal a čaute.